Všimli ste si to aj vy? V poslednej dobe sa hromadne zatvárajú malé lokálne obchodíky, šiacie dielne, rôzne výrobne. Remeselníci už skrátka nevládzu. A najhoršie je, že toto sa nedieje, pretože by ľudia nechceli pracovať. Práve naopak. To sú ľudia, ktorí do rodinného rozpočtu často prinášali ešte peniaze navyše a pomáhali svojej rodine či komunite. Nepýtali si dotácie, nepýtali si podporu. Nechceli od štátu nič navyše. Len pokoj, predvídateľnosť a férové podmienky. Sledujeme devastačný dopad krokov vlády Roberta Fica na tvorivých ľudí. Týka sa to ľudí, ktorí žijú z vlastných rúk a z remesla, z tvorby, z kreatívnej práce. Často sú to mami samoživiteľky, rodiny v odľahlých oblastiach, seniori či ľudia s handicapom. A nejde len o ich príjem, zachovávajú tradície, učia ďalšie generácie, prinášajú inovácie. A namiesto ich podpory prišla zbabraná konsolidácia, ktorú cez dane a odvody platia podnikatelia, živnostníci aj zamestnanci. Vláda namiesto toho, aby šetrila na sebe, začala čím ďalej tým viac brať tým, ktorí sa živia poctivou prácou. Dokazuje to aj rekordný počet živností, ktoré skončili za posledný rok. Ak ste sa medzi nimi našli, chceme, aby ste vedeli, že my vás počujeme, my vás vnímame. A boli by sme radi, ak by ste sa s nami podelili o váš príbeh, chceme ho dostať do verejného priestoru. My chceme, aby sa vami musela vláda zaoberať, aby ľudia poznali vaše konkrétne skúsenosti a využijeme každú možnosť na nápravu nespravodlivosti, ktorá sa vám deje. Ozvite sa nám, link nájdete v komentári.